Workshop priamo v divadle je určený žiakom 2. stupňa základnej školy, stredoškolákom aj vysokoškolákom. Hlavnou témou je divadelná komunikácia a takisto sa zamýšľame spolu so študentmi nad filozoficko-etickými otázkami diela. Naším cieľom je prehlbiť zážitok z divadelného predstavenia, vzbudiť záujem o živé umenie a doplniť k tvorivému zážitku aj vlastnú skúsenosť s tvorbou predstavenia. Študenti sa môžu zapojiť do hereckých cvičení, vyskúšať si navrhnúť režijnú koncepciu, dramaturgiu diela, scénografiu, ako aj ďalšie zložky, pomocou ktorých vzniká divadelné dielo. Obsahom workshopu je časť predstavenia Monroe alebo predstavenia Ako chutia krevety. Študenti sa s hrou oboznámia. V rámci skupín budú mať možnosť realizovať svoje spôsoby inscenovania, skúšať si herecké cvičenia a vytvárať možnosti realizácie predstavenia. Môžu zhliadnuť svoju adaptáciu našej hry, ako aj originálne naštudovanie hry. Je to vec tréningu. Môžeme si skúsiť, alebo Následne je pripravená beseda s protagonistami o príprave predstavenia, naštudovaní a realizáciách. No, vyhrala som Hviezdoslanovku Pintentora. Mňa bavilo minulý rok, aj teraz ma baví recitovanie a tak som si povedala, že sa chcem prihlásiť na herecký krúžok, lenže ten sa zrušil, tak sa spravil tento kurz a tak som sa tam prihlásila. Ste radi, že ste sa prihlásili? Áno. Čo sa vám najviac páčilo? To skúšanie, či to hranie, čo je väčšia sranda? To skúšanie asi. Je väčšia sranda? To hranie je už úplne vážna vec. Tiež skúšanie. Tak pochopte vy. Papričky, korenie, no najlepšie je... Necítim už vôbec nič, žiadne krevety. Certifikát z tohto workshopu, ktorý teda udeľujeme my ako Krokustie žiakom 1. ročníka Strednej odbornej školy pedagogickej. Za workshop zameraný na divadelnú komunikáciu a tvorivú dramatiku s názvom Priamo v divadle, takže odovzdávam certifikát.